Prajem pekný deň. Volám sa Eva Mikulašková. Roky som pôsobila v komerčnej sfére, avšak pomáhajúce profesie mi boli oveľa bližšie a tak som časom prešla do sféry sociálnej a zdravotne sociálnej sféry, kde pôsobím dodnes. Mám ukončené magisterské štúdium a po jeho ukončení som pokračovala naďalej vo vzdelávaní. Absolvovala som rôzne akreditované výcviky, či už v oblasti na riešení sporov, vzťahových problémov, zmien a iné. Som frekventantkou systemickej a strategickej psychoterapie a hypnoterapie. Život dokáže byť krásny a ťažký zároveň. Občas nastanú situácie, prípadne si niekto už z minulosti so sebou vezie skúsenosti, v ktorých je potrebné nabrať novú silu, motiváciu, alebo sa tak na to všetko okolo seba pozrieť tak trochu inak. Práve preto som verila a stále verím v terapie. Terapie dokážu byť nápomocné tomu, kto by rád kráčal vpred, akurát sa na chvíľu potrebuje zastaviť a urobiť niečo inak. Keďže tými najlepšími expertmi na váš život ste vy sami, v priebehu terapie budete mať priestor zaoberať sa, hovoriť a hľadať riešenie v témach, ktoré si vyberiete vy sami. Či už to budú témy o zmenách, ktoré by ste radi urobili, prípadne, ktoré máte pred sebou, o smútku, traume, vzťahových problémoch v rôznych oblastiach života či iné, je skutočne na vás. Ja tam budem spolu s vami a budem vašim sprievodcom. Keď ste sa pre terapiu rozhodli, niečo vás k nej priviedlo. A ja verím, že kde je vôľa, tam je i cesta. A práve preto sa budem tešiť na naše spoločné stretnutie a spoluprácu. Zatiaľ sa majte čo najlepšie a dovidenia.